hovoríme si všetko, to je real talk. No daj. Mňa nebaví byť obeťou. Kdybyste se rozváděli. Stoja mi chlpy aj na kolenách. Čo? Ale ona není jenom rytmusová žena. To ani jeden neprežil. Já jsem chytřejší než terapeut. Rozbitý, keby sme sa vydali preč. Lebo to som ja. A taká je pravda. Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. Ty seš ready? Jasné. Já jsem taky ready. Ale než se tě budu ptát na ty připravené otázky, tak jenom teda poděkuji svýmu manželovi, že se za nás přemluvil. Veľmi jasné, rada, on sa bude tešiť, jasné. Protože já jsem tě zvala na rozhovor ještě dřív než jeho. Fakt? Tak tomu poviem ako prvé. Až potom poviem to poďakovanie. Ale jak to, že som to nevidela? No, my jsme posílali nějaký maily a... Dobre, super. Asi si neměla rozhovor na zájem. Takže já jsem velmi jako stála o rozhovor. Já vlastně hodně stojím o rozhovory se ženami. Já jsem se nerozmluvila vůbec. Protože ty zajímavé ženy na internetech, tak oni buď nechtějí dělat rozhovory, že jsou, drží se zpátky, nebo se bojí říkat svoje názory a ty chceš vidět a taky se nebojíš říkat svoje názory, takže o takový ženy vždycky stojím. Ježiš, to si vážim. Asi zajímavá osobnost. Ďakujem, no možno to prehodnotíš. Oblíbená. No to možno tiež prehodnotíš. To bych přehodnotila už v rámci rešerše. Ale spíš se mi to potvrdilo. Tak, tobě vyšla taková motivačně interaktivní knížka, pošli to dál. A tam se jedna kapitola věnuje tvé lásce k penězům. Což se mi velmi páčí, protože my jsme první projekt, který začal toto téma otevírat a mluvit o penězích, ne jako, že kolik vyděláváš, to taky samozřejmě, ale spíš o tom, že ty peníze jsou velká součást našich životů, dávají nám jistoty, energie a tak dále. A dostávali jsme za to dřív velký hejt. Teď už je to lepší. A proto jsem chtěla toto téma otevřít rovnou penězma. Pojďme na to. Kludně. Tak se tě chci zeptat, jak to vzniklo, ta láska. Vím, že to je už od dětství. Jak to vzniklo? Zdědila si to po jednom z rodiči? Ja ti vôbec neviem povedať, inak zrovna túto tému včera v Brne sme boli s knížkou a sme ju rozoberali, pretože s takou malou dušou sa ma na tie peniaze a lásku k ním spýtali. A práve preto, že sú ľudia za tento názor tak zhejtovaní. Jo. A ja som to vlastne zrovna včera aj vysvetľovala, že moja láska k peniazom sa vytvorila ako si asi, jak som si všímala svet už ako dieťa. A videla som, že tie peniaze nám robili chvíľu ešte krajšou. Či sme za ne mohli ísť do reštaurácie, či za to buď mne niečo tatko kúpil sestre, alebo mamine, že nás niečím potešil. Či napríklad sme sedeli v čakárni plnej ľudí a zrazu sme boli na rade, v tom čase to tak ešte nejako fungovalo. Takže veľmi skoro som pochopila, že tie peniaze ti život uľahčujú. A ľahší život rovná sa pre mňa aspoň, že veselší život. A to sa mi vlastne tak nejak aj potvrdilo. Já jsem si tě chtěla zeptat, jestli se setkáváš s tím, že to je kontroverzní názor. Včera som to tak pochopila, keď mi to povedali, ale priznám sa, že dovtedy som to nejako necítila. Ja som nemala nikdy problém povedať, čo si o nich myslím a ako veľmi ich ľúbim a ako ich túžim mať v živote. A nestretla som sa nikdy s tým, že by ma za to niekto hanil. Možno moja mamina mi niekedy tak povedala, že môžeš ty tak mať rada peniaze, že nechápala to úplne, ale dnes už tomu všetkému rozumie aj ona. Takže nemala som pocit, že je to nejaké kontroverzné. Baví tě ty peníze vydělávat, anebo je utrácet? Vydělávat. Milujem vydělávat peníze. To ja absolútne zbožňujem. A to míňanie, ja si myslím, že nie som až tak marnotratný človek. Nie som ten typ človeka, ktorý... V živote som si nekúpila drahú kabelku sama. Ani by som to neurobila. Ja milujem nehnuteľnosti, zase to je moja pasia. Ale to je tiež pretože viem, že generujú ďalšie peniaze. Milujem míňať peniaze na moju rodinu, na moje okolie, to ma robí veľmi šťastnou, ale nie som tá šopoholička, ktorá chodí po obchodoch. Nikdy v živote som sa sama nevybrala do Viedne, na Parížsku a že idem akože si ponakupovať. Možno keď som pozerala u vás svetielka na Parížskej, ktoré milujem cez Vianoce, tak som niečo zahliadla a kúpila si to.
ale ja ich milujem zarábať. OK, ještě, já jsem hrozně dlouho netočila rozhovory a přijde mi, že tomu vůbec nejde, když jako 3 měsíce jsem netočila rozhovor a já teď tady sedím a říkám si, umím to ja vlastne vôbec dělat? Umíš, jasne, že umíš. Paťo ma nutil si to pozerať, ty to veľmi dobre umíš. Možná tě nestíhám, jak jsem měla to dlouhou dovolenou. Ježiš, budem pomalšia? Dobre. Budem. Bavili se rodiče o penězích u vás doma? Nemám pocit, že by ich nejako rozoberali, alebo že by sme to riešili nejak veľmi. Možno v istom bode, pretože my sme si žili nadštandardne, ale s tým, že necítila som od okolia, že by som bola rozmaznané dieťa. Rodičia veľmi dobre vedeli uchopiť tú výchovu, predovšetkým mamina. A tátko bol taký, že rozmaznával, ale mamina držala pri zemi. A v istom bode, ale to už som bola dospelá, sa stalo, že tie peniaze zrazu neboli. A teraz boli iba 2 možnosti, že buď by som bola fakt ten fracek, ktorý to ako neustojí. A kolik ti bylo? Asi 17, tak nejak. Ale ja naopak, že vždy som vedela, že presne toto všetko, čo mne bolo dožičené nimi, chcem strašne ja jedného dňa vrátiť im. A nie preto, že by som musela, my máme nádherné vzťahy v rodine. Takže to bolo mojou motiváciou na to, aby som vlastne hneď 18 išla zarábať. Takže ty si pochopila v těch 16, že... To je bowling? oni tam instalují výstavu nahoře. Ty si v 16 pochopila, že je tam nějaký tlak, jako u vás v rodině, že už nemáte tolik peněz. A na základě toho si se rozhodla, že budeš vydělávat ty peníze sama. Určitě. Ono se říká, že před dětma by se nemělo mluvit o tom, že nemáme peníze. Že ty děti potřebují jako vnímat jistotu, že mají co jíst, mají kde bydlet, a že psychologové právě doporučují ty finanční problémy jako nereflektovat před dětma. Oni to nehovorili takýmto štýlom, ale v tom veku, v akom som ja už bola, tak to vidíš. Presne, a už vidíš, že čo si môžete, nemôžete dovoliť. A takže veľmi rýchlo som to pochopila a tú tému som začala otvárať. Takže absolútne ma tým nejako nezaťažovali, ale keď si trošku vedomí a hovorím, že už ten vek ťa ani nepustí, tak proste vidíš, že sa niečo zmenilo. No a co si šla robiť v 18 letech za prácu? Ešte pred 18 som pomáhala v penzióne, som brigádovala ako recepčná a potom som začala robiť ako predavačka. Predavačka v jednom obchode s oblečením. A tá mi to vydržalo naozaj iba pár mesiacov, pretože pre mňa systém bol problém. A ja som prišla, aj som predávala, aj všetko bolo akože fajn, ale vnútorne som nejako nevedela dojsť, že na 8, odísť o 8. Proste vedela som, že toto ma za chvíľočku zabije. A popri tom teda, nemohla som zostať bez práce úplne, a popri tom som sa začala pozerať po veciach, ktoré by ma viacej naplňali. A v tom čase ja som stále pozerala, existoval taký realitný program na televízii, kde non-stop išli iba inzeráty. A furt som to mala ako podmas doma pustené. A môj vtedajší priateľ povedal, že prečo neskúšiš realiťačku. Ja, že no tak najprv som sa toho zlakla, potom som to vyskúšala a zostala som pri tom dosť rokov, až keď som nezačala robiť v televízii. A kolik si prodala bytu, domu? Nepamätám si to vôbec takto. Boli to zväčša prenajmy, čo som ja robila. A to boli také mesiace, že buď bolo hojno, alebo potom prišlo hovno. Takže ja som zažila, že všetko. Zažila som, kedy som akože mala viac peňazí, ale nikdy to neboli, že veľké tisícky eur, ale teda, že bolo mi ľahšie. A zažila som aj mesiac, kedy proste som vedela, že sa pozajtra platí nájomné a ja to absolútne nemám z čoho vyplatiť a pôsobilo mi to, že extrémny stres. Ale som vďačná za všetky tieto pocity a zároveň musím dodať, že mňa tie reality veľmi, veľmi, veľmi bavili. Jo, to je docela zajímavá práca. Je to super, pretože aj tam trošku pomáhaš ľuďom, že zo dňa na deň sa zistí, že sú prípady, ktoré potrebujú bývať a vieš tam robiť niečo aj s tou províziou, aby si aj akože zarobil, nerobila to zadarmo, ale aby si fakt niekomu pomohol. Zároveň môžeš chodiť po cudzích domácnostiach, pozerať sa a tým, že vo všeobecnosti a nehnuteľnosti mám rada staré, nové, zrekonštruované, pôvodný stav, všetko možné, tak mňa to veľmi naplňalo. Máš nádherné prstenie. Jo, děkuju. Já jsem hodně na prsteny. Hodně. Krásne to je. Normálne mám pocit, že máš jednu takú farebnú umeleckú dušu. Asi aj máš. Nie, pôsobíš tak, že si skôr vizuál ako racio, nie? Alebo teda, že
Dávaš na pocity možno viacej? Snažím se. Dřív jsem byla hodně racio, teď už se snažím být víc intuitivní. Lidé se neradí baví o penězích. O tom bych vám mohla vyprávět. Přitom peníze jsou neodmyslitelnou součástí našich životů. Poskytují nejen materiální hodnoty, ale taky pocit stability a životní jistoty. Proto je dlouhodobým partnerem RealTalku investiční platforma XTB, která pomáhá, aby vaše peníze nezahálely, ale aktivně pracovaly pro vás. V jediné aplikaci máte přístup ke všemu, co moderní investování nabízí. Pasivní investování do ETF, akcie z celého světa, trading i chytrou e-wallet s cashbackem pro každodenní platby a výběry po celém světě. Ať už investujete roky nebo teprve začínáte, XTB vám dává do rukou nástroje, které posunou vaše finance dál. Noví uživatelé navíc aktuálně mohou získat akci zdarma na start své investiční cesty. Stačí při registraci uvést kód RealTalk. Podrobné informace o kampani najdete v popisku tohoto videa. Nezapomeňte ale, že investování je rizikové a je důležité k tomu přistupovat zodpovědně. Proto investujte hlavně do sebe a inspirujte se u těch nejlepších rozhovorů na YouTube. Peníze, které vyděláš ty, jsou tvoje peníze a peníze, co vydělá tvůj muž, jsou vaše peníze? Ja som to vždy tak, alebo aj vždy to tak hovorím, ale v zásade to tak nie je. I napriek tomu, že to rada tak hovorím a môj muž by nemal vôbec nič proti. Je to fakt ten najštedrejší chlap, aký existuje. Ale ja totižto tie peniaze, ktoré ja zarábam, míňam vlastne na našu rodinu, ktorá siaha naozaj, nás je dosť. A zároveň z tých peňazí už 3. rokom stávam niečo, čo ma za chvíľu psychicky zabije a je to darček vlastne pre Paťa. Takže síce si robím srandu, že sú moje peniaze, ale dávam to do nášho nejakého majetku a do našej rodiny. To je tá chata, no. A to je pro Rytmuse. Tak... No tak je to akože aj pre ňoho, bude to pre nás, ale je to prekvapenie pre ňoho. Pretože on v podstate vie, že niečo stávam, nevie vôbec, kde to je, nevie, akého to bude vyzerať a tak ďalej, že nechal ma sa s tým... Podľa mňa ani neveril, že to niekedy dokončím. A ja sa veľmi teším na ten okamih, keď mu to bude môcť odovzdať kľúče. Mě zajímá, jak to máte, protože finance, rodinný finance každý řeší jinak. Někdo má společný účet, kam dávají všechno, někdo má oddělené účty a společný účet. Okay. Mě by zajímalo, jak to máte rozdělené vy, že ty, já nevím, kupuješ jídlo, doplňky do bytu a on kupuje šperky, nebo jak to Inak asi aj áno. My nemáme spoločný účet. Paťo má svoj účet. Ja vlastne ani vôbec netuším, koľko má peňazí a podľa mňa ani on netuší, koľko mám ja peňazí. A všetko vlastne také tie normálne veci, starostlivosť o domácnosť platím ja, obchody a tak ďalej. A on sa stará o všetko. Paťo sa stará proste o všetko. Ja som nezaplatila jeden účet za elektrínu, lebo mi ani nebol takto nejako položený. Takže ja robím presne tieto veci, že také tie... Ale řekli ste si to, nebo to tak samo vzniklo? Nikdy sme sa o tom nerozprávali. Bolo to presne takto nastavené a nikdy sme nejako to nerozoberali. Nemuseli sme si to zadeľovať. Ale ja stále berem, že všetko, čo je v našej rodine, je v našej rodine. Takže čokoľvek, preto aj ja tie peniaze, naozaj, že 80% z mojich mesačných zárobkov idú práve tým smerom a preto to aj beriem, že proste je to moja rodina, to je naše, všetko je to proste naše. Samozrejme, že on zarobil za svoje pôsobenie mnohonásobne viacej, preto sa ja nestarám, že koľko má na účte. To sú naozaj že jeho zaslúžené peniaze, ale toto, čo tu spolu tvoríme, je všetko naše. A když kupujete nejakú nemovitosť, tak 50-50? Už teraz to, no závisí, že ako. Napríklad, keď sme kupovali byt v Dubaji, tak bola tam vlastne taká väčšia akontácia, ktorú si musela mať v hotovosti, to hneď zaplatil Paťo a následne na to sme platili na polovicu mesačné splátky, ktoré boli okolo 6-7 tisíc alebo tak, nepamätám si. Takže vlastne a dokonca v Ligete vôbec neviem, ako to bolo. Keď je vždy, že nejaký že veľký obnos peniazy, že väčšiu hotovosť treba niekde dať, tak to hneď rieši Paťo, on sa ma nikdy ani nespýtal. Lebo pravdu povedať, dnes deň nezarábam tak, ako zarába Patrik, ale snažím sa teda aspoň na tom mesačnom chode, že proste participovať, takže snažím sa mu postarať o všetko, aby mal všetko, čo potrebuje, ale ani nie, že on, my, ako pre rodinu to ja robím, takže
nikdy sme sa o tom nemuseli baviť, vždy to takto nejako bolo nastavené a vie aj on, že ja som typ ženy, ktorá nikdy neočakáva nejaké peniaze. A takže možno, že aj preto to tak nejak sám od seba robí, alebo neviem. Kdybyste platili nájem, kdybyste nebydali ve svým domě, kdybyste museli platit nájem, jak by si přistupovala, že muž má zajistit toto bydlení, muž má zaplatit nájem, nebo by si chtěla půl na půl? Jak ty by si to viděla? Ja v predošlých vzťahoch som to mala pol na pol, keď som mala svoj byt, tak som si ho samozrejme platila sama. Myslím si, že tieto veci strašne treba zohľadňovať podľa toho, koľko človek zarába. A som zástancom toho, že muž by mal byť, alebo mal by byť. No, ja ho rada vidím tak, že sa dokáže o svoju rodinu postarať, avšak keď ešte tie možnosti nemá, je iba na ceste za tým cieľom, že jedného dňa takým mužom sa stane, tak je úžasné, že sa vzájomne viete podporovať a že držíte za jednu stranu toho lana, nenaťahujete sa nejako navzájom, pretože podľa mňa tá cesta, keď sa to všetko ešte tak niekde deje, nemusí byť taká, že ten chlap má viac peňazí, možno vtedy naozaj, že žena má viac peňazí a ja som... môj predošlý partner aj stratil prácu, ja som niekoľko rokov tú domácnosť celú financovala sama, pretože som si povedala, že teraz som to ja tá, čo zarába a absolútne ma nezaujímalo, že by to mal byť on, nemal by to byť on a tak ďalej, že toto som vôbec neriešila. Takže takéto veci, nie som úplne za to, keď sa jednoznačne hovoria, že ideme do nájmu, je jasné, že to platí chlap, pretože treba zohľadniť to, v akom stave svojho života sa momentálne kto nachádza. Nemáš takovou zkušenosť, že když chlap jakoby neumí zaplatit ten nájem, tak je to pro něj stres, jako pro jeho sebevědomí? Ja si myslím, že áno. Že zväčša to tí takí správni chlapi majú. Že majú pocit, že nejako zlyhali. A preto hovorím, že správni chlapi, lebo potom som sa stretla aj s mužmi, ktorí vlastne očakávajú, aby to žena robila a to už mi ako neprišlo úplne OK. Že strašne treba dobre vyhodnotiť, v akej situácii sa tí partneri nachádzajú. To znamená, že ak aj napríklad ten muž v tom čase ešte nezarába, ale už maká na svojom sne, že presne napríklad, že je maliar a ešte sa musí vycibriť a jedného dňa proste ten sen bude splnený a bude aj niečo zarábať, tak to je iná vec. Ale ak je však doma chlap, ktorý naozaj že nič nerobí, žije z mesiaca na mesiac a má iba očakávania, že všetko zastrešíš ty, tak to za mňa vôbec nie je OK. Jo, hraj na počítači. No to by ma zabilo. To som ja našťastie v živote nemala, lebo ani to by neprežilo. Jo, takže dôležitý sú ambice a Určite. ne výdělek toho partnera. Myslíš si, že by muž měl vydělávat víc, aby v rodině byla zdravá dynamika? Asi áno. Priznám sa, že teraz už vlastne ja som v manželstve 7 rokov, že asi by to už bolo jedno a tým, že ja vôbec netuším, koľko Paťo zarába a on nemá potuchy, koľko zarábam ja, tak možno, že ani to nie je o tom, lebo tým, On že to ví, kolik zarába? Nevie. Ani ja neviem, ani on nevie. Takže vlastne si asi aj myslím, že to je jedno, ale podľa mňa to k tej zdravej dynamike trošku prispieva. Kdybyste se rozváděli, což se nestane, nedej Bože, tak pojedete půl na půl, všechno nemovitosti. V živote som o tom nepremýšľala a stoja mi chlpy aj na kolenách. Takže nikdy, hneď jak si to povedala, nikdy som o tom nerozmýšľala. Ale musím povedať, že musím toho Paťa naozaj veľmi vyzdvihnúť, pretože čoraz častejšie sa stretávam s tým, že tí muži proste kopú sami za seba, čo absolútne nie je Patrikov prípad, pretože či dom, ktorý kupoval predtým, ako sme sa vzali, napísal ho na nás. Či byt, ktorý máme v Dubaji, napísal iba na mňa. Byt, ktorý máme tuto, napísal tiež... Čiže je skôr štedrejší, ako keby... Ja mám pocit, že ešte k tomu urobil, aby som majetkovo mala viacej ako on. Takže v tomto by som ho veľmi chcela vyzdvihnúť, ale nikdy som o tom nepremýšľala, čo by sa dialo s našim majetkom, pretože môj najzásadnejší majetok by bol rozbitý, keby sme sa vydali preč. A to je rodina. A proč to tak máš? Ty si z rozvedené rodiny? Som, ale bolo to v čase, kedy už som bola veľká, že tiež som zástancom toho, že netreba za každú cenu tú rodinu udržiavať. Ale ja som strašne naviazaná na rodinu, na moju celkovo vlastne aj na moje priateľstvá som veľmi naviazaná na ich deti. Ja ich naozaj považujem za moje deti. No počkej, ale ty o ty neprídeš. O ty nikdy neprídem, len hovorím, že ja to mám tak odjak živa, že proste som veľmi na tú rodinu fixnutá a na tom piedestáli hodnôt tá tvoja rodina, ktorú si ty vytvoríš, bude vždy najvyššie. Takže preto by to bola pre mňa akože absolútna tragédia. Takže mluvíš o úplný rodině, protože jsou to rodiny, které jsou neúplný, ale taky se považují, že...
Ja som presvedčená, že sú rodinou i naďalej a keby nedaj Bože sme sa rozviedli, stále to bude už navždy moja rodina, pretože sme splodili nášho syna a raz niekde sme si mysleli, že budeme navždy spolu. Ale pre mňa ten najidylickejší obraz je naozaj vtedy, keď partneri zostanú spolu. A ty si ten rozvod vnímala, nebo obecně vnímáš rozvod jako prostě zklamání? Veľký sklamání? Myslím si, že áno. I napriek tomu, že som presvedčená, že je častokrát ten rozvod aj oslobodzujúci. Áno. Je to tvoj prípad? Áno. Takže verím tomu, že určite áno, ale zároveň jedným dýchom dodám, že nejaký kus sklamania si podľa mňa cítila. Lebo nikto nejde do toho s tým, že sa rozvedie jedného dňa. Obzvlášť, keď sa ľudia naozaj že zoberú, že keď majú svadbu a nežijú spolu s dieťaťom bez papiera. Já jsem neměla úplně takovýhle případ, protože já jsem se vdávala velmi mladá, jako dítě jsem ještě byla. Takže... To možno je trošku iné. Já jsem se nevdávala s tím, že jako asi jo, že na celý život, ale... Ešte si myslím, že si to nemohla mať tak spracované v sebe, že čo to na ten celý život je. A preto by som s tým aj počkala, keď náhodou sú tu mladé dievčatá, ktoré sa chcú veľmi rýchlo vydávať. Ja by som chvíľku počkala, že aby... A nebo sa vdávať s tým, že sa môžeš rozviesť. Alebo sa vdávať s tým, že sa môžeš rozviesť, presne. Ale napríklad hodnotím seba, že aká som bola ja v 20-ke a aká som bola v 30-ke. Že ten mindset z 20 bol diametrálne odlišný od toho, ktorý som mala v 30-ke. Že v 20 som išla do vzťahov s inými víziami a v 30-ke už zase s inými. V 40-ke možno zase iným. Vieš, že to sama vidíš na sebe. Kam aj ty sa posúvaš, tam sa posúvajú aj tvoje očakávania a túžby. Ale v zásade každý rozpad je trošku podľa mňa sklamaním. Či sa ti rozbije priateľstvo alebo akýkoľvek vzťah, keď sa pokazí, tak trošku ťa to sklame, už aj keď začneš od seba. Že vlastne, že čo sa vlastne udialo, že sa toto nejako stalo. Aj keď samozrejme, že to vôbec nemusí byť tvoja chyba, takže mieru sklamania tam určite pociťujem v rozchodoch a v rozvodoch, ale naozaj musím už povedať, že keď to bolo tak napríklad ako v prípade mojich rodičov, je to niekedy že také vykúpenie, že každý môže naozaj šťastne, slobodne žiť samostatne. Takže nemyslím si, že je cesta sa zbytočne trízniť kvôli deťom. Určitě. A hlavně já jsem třeba viděla takovou zajímavou statistiku, že mnoho párů zůstávají spolu asi 30%, což je obrovský číslo, já nevím, já jsem to neuvěřovala, jestli to tak opravdu je, ale mnoho párů zůstávají spolu jenom kvůli nějakým jako ekonomickým výhodám, nejsou spolu šťastní a zůstávají spolu. A říkám si, že ten život je příliš krátký na to, aby jsme žili s někým, koho už nemáme rádi. Nebo... Je to také prežívanie. Je to viac menej také prežívanie a myslím si, že v tú chvíľu si asi na rebríček svojich hodnôt dali to, čo je pohodlné alebo praktické, pre to, čo je duševne naplňujúce. A ja verím, že sa mi toto v živote nestane, lebo potom mi príde, že do života tých ľudí dojde taký smútok trošku. Že napriek tomu, že si racionálne povieš, že však super, že veď bývame spolu, nemusia sa platiť dve domácnosti, peniaze, nejaký spoločenský status a tak ďalej, ale vo vnútri, keď sám so sebou zaspávaš, tak vieš, aká je pravda. A tá ťa vždy dobehne. No právě. A ještě je zajímavý výzkum, celkem nedávno se dělal, kdy se zjistilo, že ženy nebo single, nebo rozvedené ženy, které jsou samy, jsou šťastnější než ženy, které jsou jako součástí jako manželství. Ty sa ma snažíš niekam dohnať? Ne. A u mužů naopak, že muži jsou šťastnější, když jsou v rodině. A to, což je strašně zajímavý, protože je to jako nepoměr, že muži jsou šťastnější, když prostě mají manželku a ženy jsou šťastnější, vedou jako na plnější život, když jsou jako bez manžela, což je jako zvláštní. Je to zvláštne, ale myslím si, že to súvisí s tým, že tie ženy na seba prevezmú takú úlohu človeka, ktorý sa stará. A je jedno, či sa staráš o dieťa alebo o muža, staráš sa vlastne rovnako. Kdežto muži častokrát nepociťujú až takú potrebu sa starať o ženu v zmysle navarím ti, operiem ti a tak ďalej. Vieš,
že tieto potreby nejako spĺňať. Takže môže byť, že to je preto. Že ženám zase je o jednu starosť menej a muži vlastne ju získajú, lebo sa musia o tie veci postarať sami. Možno, že preto to tak je. Ty jsi v jednom rozhovoru zmínila, že vy jste chodili, nevím, jestli chodíte ještě na partnerskou terapii. Mě by zajímalo, jak jste k tomu přišli. Ono vlastne to nebolo spočiatku partnerská terapia. Bola to vlastne terapeutka, ktorú si našiel Paťo z rozprávania so svojím kamarátom. A našiel si ju pretože cítil, že je v bode života, kedy vlastne to alter ego, ktoré si vytvoril, už začína môcť sa zrastať s Patrikom. A jemu ten Paťo začal chýbať. A keď sa začal hlbšie ponárať do Paťa, tak sa tam začali objavovať všetky veci, ktoré nemal spracované. Lebo proste, kedy to riešiš? Ako 20-ročný chalan, ktorý si buduje kariéru, zabudneš na to, čo všetko ťa počas života nejakým spôsobom mohlo traumatizovať, ale ono to vždy niekde vybehne, či už v súvislosti vo vzťahoch, ktoré máš, alebo v tom, ako sa správaš. No a keď mali jednu takúto debatu, tak vlastne on mu odporúčil túto terapeutku, to znamená, že najprv Patrik tam chodil sám kvôli sebe, aby si vyliečil nejaké svoje záležitosti, alebo možno, že aby ich pochopil. Což je vlastně velmi odvážný krok pro naší generaci. Je to podľa mňa úžasné a obzvlášť u chlapov, pretože väčšinou som mala pocit, že chlapi majú takú nejakú názor zaškatulkovaný, že ja nejsem blázon, aby som predsa chodil k terapeutovi, alebo že ja som úplne v pohode. Ale ja som chytřejší než terapeut. No, presne. A toto sa mi strašne na ňom páčilo, že on úplne začal sám od seba, že ja viem, že ja mám problém, že bolo by super, keby mi ako niekto pomôže sa cez to dostať. Takže on ju vlastne pravidelne navštevoval, aj navštevuje a potom som do toho bola prizvaná ja. No a není na jeho strane? Vôbec nie. Počúvajte, Bože, ja by som tak strašne do každej domácnosti, ale aj jednotlivcovi dopriala takú pani, ako máme my, pretože tam cítiš absolútne nezainteresovanosť a cítiš tam obrovskú mieru lásky k obidvom a ten cieľ, že ja chcem, aby ste boli šťastní. Že toto je akože strašne dobré u toho terapeuta, že máš v neho 100% dôveru. Pomáha vám to. Je to úžasné, Bože môj, strašne moc. A nie len ako páru, ale aj aby si bol najlepšou verziou seba. Tým najlepšou verziou seba nehovorím, že ten život teraz musíš vyšťaviť do maxima a musíš proste drejť a tak ďalej, ale proste, aby si vedel byť človekom najlepším, akým môžeš byť, že s tým potenciálom, ktorý máš. Je to růst osobnostní jako návštěva, takový jako reflexe někoho. Určitě. Kdo se v tom vyzná. Nestalo se vám, že já jsem teď viděla film Roseovi. Je to nový film, je to remake starého filmu a je to strašně dobrý. Je to vlastně takový jako rozbor rozpadu partnerského vztahu, ale jako vtipný, je to komedie. A oni tam jdou na terapii a ta paní terapeutka je poslouchá. A říká, vy byste už neměli být spolu, vy byste se měli rozvést. To se vám nestalo? Nie, zatiaľ tam to nepovedala. Ešte asi nie sme v tom bode, ale vieš, čo je super, že ona rovno povedala, že ja vám nikdy nebudem hovoriť, čo by ste mali urobiť. Čiže podľa mňa, aj keby si to myslela, tak nám to nepovie takto exaktne, ale nejakými inými vecami by nás tam dostala, ale toto sa nám našťastie nestalo. Vy jste prý nějakou dobu žili odděleně, to vám poradila ona? Jo? To nám poradila. Vidíš, dala rady. A dala rady, ale priznám, mám si to dať dole? Potrebuješ niečo? Ty strašne cvičíš. Aha. Moje baterka. Stačí. Chvilku ještě. Jaký máme čas? 26 minút. Jo, tak to je dobrý. To stihneme všechno. Áno, dobre. Ty až tej oči zaleskli, aj keď je jeseň a mala mývať depku. Ona nám to navrhla, ale bolo to vlastne presne, bol to výsledok vzájomnej diskusie, čo sa tam dialo, že aby sme si išli obaja vyskúšať život, keby bol bez toho druhého. Ináč je to strašne dobre si to vyskúšať, pretože my veľakrát polemizujeme, ľudia vo všeobecnosti, že ja vedela by som bez nej byť, vedela by som bez neho byť a tak ďalej, ale vždy to hovoríme s vedomím, že ten druhý tam je. To znamená, že ja si môžem povedať, že vedela by som byť bez môjho muža, ale hovorím to v štádiu takom, že viem, že ma doma čaká. A je to zásadný rozdiel, keď zrazu ťa doma nečaká. A vtedy až pochopíš to naozaj, či bez seba viete byť, koľko si naozaj dávate alebo beriete
Až vtedy, keď ste takto separovaní. A jak dlouho jsi byla sama? Asi 2 mesiace už ma potom... Ale to ani nebol to 2 mesiace. Najprv sme si povedal nám, že 3 mesiace by to takto malo byť. Kde? To neexist. Už po 1. mesiaci to bolo také. A to je super, to je dobrý znamení. Je to dobré znamenie. Je. Pretože fakt ti začnú chýbať aj veci, ktoré si myslíš, že ti liezli na nervy. Ak to tak má byť. Alebo naopak, môžeš dojsť na to, že ti je fakt ľahšie. Chápem. Takže hej. Každému tento experiment inak dopadne, ale dopadne správne, že to je super, že ten výsledok je fakt dobrý. No, já teď o tom tak přemýšlím, že ty si vlastně ani nemůžeš rozvést. Ne? Dobre. A prečo? Protože to nejde. Prečo? No, v mém pojetí vás, nebo tebe, ty jedeš takovou, propaguješ ideál té rodiny. Je to pro tebe to hodně znamená, ty to propaguješ na svých sociálních sítích. A myslím si, že s tím sama na sebe vytváříš určitý tlak, si myslím. Možná. Teraz si ho urobila ty. Ďakujem. No. Že, víš, že si to dole. Že bylo by to od tebe vlastně, ty budeš do konce života prostě se snažit udržet ten kult té rodiny. Určite budem. Avšak hovorím, že nechcem, aby som išla príkladom napríklad toho, že fakt stojí, čo stojí, tá rodina musí zostať. Ale chcela by som, aby trošku... Mám pocit, že tým rozvodom začalo sa to celé tak bagatelizovať, že v podstate, že jasné, veď sa rozvediete, že veď super a tak ďalej. Na jednej strane áno, na druhej strane by som bola za to, aby fakt tí partneri urobili všetko, čo mohli pre záchranu svojho vzťahu a až potom, aby bol ten rozvod. Aby sa ľudia len tak random nebrali, nerozvádzali a tak ďalej, že ako keby to bola nejaká party, lebo už viem, že sú aj rozvodové party a tak ďalej a ja to aj chápem, presne, keď to prinesie tú slobodu, tak absolútne tej party rozumiem, len by som bola za to, keby fakt pred tým rozvodom následovala cesta, kde sa tí partneri fakt snažili robiť všetko preto, aby to mohlo zostať tak, ako si to slubovali na začiatku. Já jsem jinak taky proti rozvodu. Já hodně lobuju, aby se moje kamarádky nerozváděly, aby se snažili to... Udržať, ale nie za cenu vlastného šťastia. Ne udržet. Áno. To asi není úplně to správné slovo, ale aby pochopili, že jsou i benefity na tom partnerství a že jako... Rozvést se může každý, ale nějak se pokusit to někam jako pušnout. Jasné, začít určite. navštevovať terapii. To doporúčam každému. A možno, že aj predtým, než vznikne nejaký problém. Pretože je lepšie predchádzať niečomu, ako niečo hasiť. Ty jsi dřív byla hodně vnímaná jako rytmusová manželka. Vadilo ti to? Ne. Nikdy. Dodnes deň mi to absolútne nevadí. A dneska už nejsi tak tolik vnímaná, ne? Ako kde? Podľa mňa stále, ale tým, že mi to nevadí, nejak som to nerozlišovala. Ale máme jednu show, ktorú točíme, Vezmeš si ma a chodíme vlastne celá skupina ľudí, celý ansábel, ktorý to ide točiť. A naša režisérka, niekoľkokrát sa mi stalo, že v nejakom meste, že to je rytmusová žena, to je rytmusová mesta. Takže na mňa pokrikovali a ja som na to zvyknutá, absolútne nič to so mnou nerobí. A na tej režisérke, s ktorou sme sa veľmi, veľmi skamarátili, som videla, že ale ona není jenom rytmusová žena, ona je z Brna, tak som pochopila, že vlastne má ma to nejakým spôsobom že degradovať alebo tak nejak. Nikdy som to tak nevnímala a ani to tak nevnímam. A dokonca aj jej som vysvetlila, že pre mňa je to ale že česť byť jeho ženou a že ja na tom vôbec nič zle nevidím a takisto mieru jeho slávy by som v živote neporovnávala s tou mojou. Takže ma to nikdy nejakým spôsobom nezarazilo v tom zlom slova zmysle. Práve naopak, že ja sa z toho teším, že áno, ja som rytmusová žena. A vôbec to pre mňa nepríde ako niečo, čo by som chcela ešte nadhodnotiť, že ale ja som to aj sama za seba, akože ja myslím, že som dostatočne emancipovaná, ale nevidím tú potrebu v tomto. Taky to na mě tak působilo,
Ale ty na všem vidíš klady. Ty jsi ten typ človeka, co všude vidí sluníčko. Ale ja som presvedčená o tom, že máš vždy iba dve možnosti, ako sa na veci pozrieš. A mne tento môj prístup k životu urobil život šťastným odjak živa. A nie všetko bolo v mojom živote ľahké, ale keď som sa pozrela na pohár poloplný, tak som mala šťastie v sebe. A to by som strašne všetkým chcela doporučiť, pretože každému z nás všeličo stane a teraz buď zo seba urobíš obeť alebo víťaza. To už si myslím, že je na každom a mňa nebaví byť obeťou. Ano, je to dobrý postoj k životu, taky ho vyznávám. Nebo aspoň se snažím. Len na jeseň ti to trošku odíde. Co? Že len na jeseň ti to trošku odíde. Na jeseň, ano. Na jeseň je to opouští. No, ale taky, jako nechci být nějak jako zlá, ale přece máš spoustu benefitů jako z toho, že si rytmusová manželka. Ja som presvedčená, že áno. Není to super. Právě. Je to akože super. Že častokrát ešte stane sa mi niekedy, že skôr ma to nahnevá, ako by som bola teraz z toho nejaká smutná, lebo ja neviem, že keď s niekým telefonujem a tak ďalej tak, a nespoznajú a stalo sa mi, že dotyčne bol ku mne veľmi protivný a zrazu si dal 2 a 2 dokopy a že veď ste tady musel, Ježiš, no tak to jasné, že všetko pôjde a tak ďalej, že vtedy si hovorím, že to prdele, že... Ale hlavně v podobě čísel. Jakože silný Instagram, no to áno, víc to projektů. Určite, 100% áno. Určite víc áno. čísel na účte. To sú samé benefity. Sú a tešia ma, pretože nie je to nič z toho, že čo by ma malo nejako mrzieť. Takže a ani nie som ten typ ženy, ktorý povie, že to tak nie je. Ja som 100% presvedčená, že tam, kde dnes som z obrovskej zásluhy vďaka tomuto vzťahu. Když ty si sluníčko ešte vděčná. Veľmi, ako ja to neberiem ako niečo. Na začiatku sa ma snažili tým uraziť, že a keby to není rytmus a tak ďalej, že keby nemá toľko peňazí, tak by si ho nechcela. Ale mňa to vtedy ma to mrzelo, pretože ja som videla jedného nádherného muža, vtipného človeka, strašne sa mi dobre s ním rozprávalo, s hodnotami úplne, že obdobnými, ako mám ja. Do toho ešte urobil, čo urobil, vytvoril, čo vytvoril. Jakože ja som stále nechápala, že prečo je to vlastne zlé, že k tomu všetkému, čo má ešte aj peniaze. Mala som povedať, že si strašne fasa, ale to, že máš love, mi vadí. Viete, akože bola by som debil. Ale on bol pre mňa celý package všetkého, čo som ani že nehľadala. Ale nejak sa to stalo kompatibilné s mojou dušou. A když říkáš, že máte společné hodnoty, tak co to sú za hodnoty? Je to práve tá rodina. A ja mám pocit, že som Paťa spoznala v čase, kedy on strašne chcel práve zložiť tú masku rytmusa a vrátiť sa k tomu Paťovi a spoznal ženu mňa, ja som vôbec nechcela nikoho zo showbiznisu. Ale niekedy ti život dá to, čo potrebuješ, nie to, čo chceš. Takže on videl, že sa stretol s niekým, kto ho bude od toho showbiznisu trošku tak dávať do úzadia a nie sa chcieť, akože teraz to ešte viacej nejako rozvíjať. A to sa presne aj stalo, že vlastne Patrik prestal úplne koncertovať, keď sa dal dokopy so mnou a ja som to nikdy nevyžadovala. Ja som milovala tú realitu, to skutočno, čo máme a on si to strašne zamiloval tiež. Takže ja viem, že on veľakrát na veľa vecí povedal nie, rozhadal si veľa ľudí aj a hovorím, že to neboli moje očakávania. Ja som sa to dozvedela až neskôr, že povedal nie na veci len preto, aby mohol zostať so mnou. Aj keď to malo byť, že budeme spolu doma alebo tak nejak. Takže myslím si, že toto bola tá naša hodnota, žiť naplno ten reálny, naozajstný život. Život Patrika a život Jasminy. A potom to posúvať, ak Boh dá ďalej vo forme dieťaťa, rodiny a tak. Takže hlavně hodnota rodina. Co názorový věci? Máte společný názory na věci? Ja si myslím, že v drvivej väčšine máme veľmi spoločné názory na veci. Niekedy sa nám to líši v tom, ako tie názory dávame von, ale v zásade to gro máme v drvivej väčšine spoločné. Takže to, co říká Patrik na sociálních sítích, to sdílíš? Ja neviem, že či je úplne všetko, lebo priznám sa, že ja som minimálne na sociálnych sieťach a kopeckrát dojde domov a povie, že videla si moje storky, že tam som bol, s tým som bol, ja som to nevidela. Takže priznám sa, že ani neviem, že čo tam všetko je a ani by som sa neodvážila podpísať sa po všetko, čo povie kdokoľvek iný, ale hovorím, že v tých hodnotových veciach v zásade nemali sme nikdy problém. Že by to bolo že úplne odlišné. Ale co vím, tak si ho donutila, já se nechci bavit o něm, ale spíš o tobě,
že ty jsi schopná ho donutit se jako omluvit někomu. Určite. Ani nie, že donútiť, ja mu vytváram svedomie. A to rozhovormi. Pretože Patrik je veľmi impulzívny, ale za to môže ten rytmus, že bol vždy veľmi impulzívny a že veci povedal tak akože ako prišli, tak išli von. Je to proste umelec. A to sú presne tie alter ega, ktoré začnú mať v istom bode, každý z umelcov začne mať problém, pretože ti tá maska začína sa zrásť s tvojim ja. A keď máš šťastie... To slovo ego je tam dôležité. No, áno, presne, lebo ty si neuvedomíš, že sa strácaš. A to je presne to ego. Ale keď máš v sebe nejakú takú pokoru a sebereflexiu a možno aj veľmi dobré okolie, ktoré ťa dokáže vrátiť na zem, tak ti povie, že kedy je ten správny čas tú masku nechať oddychnúť, trošku vyživiť aj seba samého, ako si sa stvoril. A ja mám pocit, že toto sa dalo s Paťom veľmi dobre robiť, veľmi skoro, pretože za mnou prišiel on s tým. Nemusela som to byť ja. Ale je to beh na dlhú trať, pretože ju niesol strašne dlho. A ja ho absolútne nechcem meniť, ale je pravdou, že toho Paťa milujem viacej. A co je pro tebe těžší? Být podporující manželka umělce, anebo být dobrá máma? Nič pre mňa nie je ťažké. Byť dobrá mama je pre mňa super easy. Toto je, že najlepšia vec, pre ktorú mňa Pán Boh stvoril, aby som jedného dňa bola Sanelovou mamou. Zámerne hovorím Sanelovou, pretože ja som presvedčená, že viem spĺňať jeho potreby do maxima. Ešte ho niekedy aj otravujem. Takže toto je pre mňa, že super easy. S tým, ako byť manželkou umelca, som sa musela naučiť nejako žiť, ale tým, že ja som tak pevná v tých mojich presvedčeniach, nedávam mu na výber. Čiže nemôže so mnou nejako manipulovať. Ak niekedy došiel so svojimi pesničkami, ja som to hneď vypínala. Nechaj si prosím ťa rytmusa za dverami. Príde čas na to, najprv sa porozprávame, ako si sa mal, čo si zažil, čo si jedol, čo ťa potešilo, spýtaj sa ty mňa a potom sa poďme baviť o robote. No počkej, ale manželka má byť tá podporující osoba, ne? Pro toho... Ja ho podporujem, ale myslím si, že vieš, aká je podpora pre umelca? Že budeme celý deň počúvať jeho pesničky a rozprávať sa, o čom by mohla byť tá 350? Pre mňa podpora umelca je to, že ho budem podporovať ako človeka ze vším všudy. To znamená, že jasné, že si vypočujeme aj tie veci, ale v prvom rade ma zaujíma, že ako sa cítiš. Ako Paťo. Ako človek. Nemusíme to konkretizovať. To je pre mňa tá podpora, že sa vedome zaujímaš o toho človeka. Nie o jeho alter ego. Mohla by som byť jeho faninkou a celý deň počúvať jeho pesničky a pritakávať mu a tlieskať mu a hovoriť mu, že ešte zarepuj. Ale to ja vôbec nerobím. Ešte zarepuj. Že mohlo by to aj takto byť, ale... No daj. Urobiť si z neho doma živý jukebox, ale mňa strašne náplňa starať sa o jeho potreby ako o človeka. Akože ako o celý balík. Existuje britské přísloví, které říká: nevychovávajte svoje děti, budou stejné jako vy, vychovávajte sebe. Podpisujem sa pod to. Nechtíc ukradl vlastně zlatý náramek. Pretože mi to príde správne. Si žárlivá? Som hrozná. Moji priatelia musia byť moji. To je blbosť. Keď sa blíži k Paťovi faninka, tak ešte ho postrčím, nech sú k sebe bližšie. Nič neestetickejšie, ako moja tvár neexistovalo. Chodíš doma ve spodním prádle? Sú to veci, ktoré rozoberáme aj s tou našou terapeutkou. A stále mám problém s pleťou. Ja som bola perfektný terč na šikanu. A ja mám také ryhy na riti z celulitidy, že to si ešte nevidela. Ak by ste ma zaberali iba odtiaľto, tak máte pocit, že máš rozhovor s nejakým zdatným mužom. Ale Slovenky sú také moc. Naozaj, možno pre Češky. Bol to trošku druh rasizmu, povedzme. Pre Boha, keby som bola ríza Slovenka, bolo by mi ľahšie. Vy nemáte spoločnou mámu? Vypuklo to tou vojnou a sledovala som veľmi práve Palestínu. Keď ja som mu pred rokom musela povedať, že ty to buď všetko vymažeš, alebo mi už nikdy nevolaj. Ja som bola tak smutná, že ja som nevedela jesť, nevedela som spať a nevedela som pomôcť. A tá bezmocnosť je podľa mňa najhorší stav, aký dokážeš v živote mať. Nech sa týka teba, tvojich blízkych, alebo to je jedno koho. Však je to absurdný argument. Sa viacej chcela venovať samoživiteľkám. Určite by som chcela dať dokopy nemocnice. Buď sa dáš do role obete, alebo sa dáš do role víťaza. Dobře, ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem, nám vydržali baterky. Ďakujem ti moc, bolo to hrozne príjemné.